nás samozrejme potkalo to, čo nás, čo sa týka pomaly každého zápasu v tej poslednej dobe, a to je, že zápas doma, super príde do Vápna, neviem, 35. minúte dá gól, zápas na spate, kde dobre bránime, nepúšťame hráčov do 16. v 60. minúte, prvá vážna situácia, padne gól a teď v prvej minúte vlastne stavená situácia, o ktorej samozrejme vieme, že do toho prostoru hrají a dostaneme gól a dostaneme sa vlastne do nevýhody, kde vlastne my sme skôr mali hrať na breaky a tým pádom sa dostávate do toho vývoja, že budete musieť diktovať hru a budete musieť hrať takisto do plných a to nás samozrejme potkalo ten zápas. Zápas je hodne chýb, ktoré nás stojí samozrejme sily a Kravina nás pečila v obrovskom dôraze, dostupovaní, odražené balóny a my sme samozrejme dokázali tie svoje príležitosti využiť. Hráme o 30 minúte na dvoch útočníkov, pak hráme, pošleme tam tretieho útočníka a samozrejme, že nikdy to není o tom, koľko tam máte útočníkov, když tam máte, tak by tie góly samozrejme mali dať. Tady je dlhodobo tá štatistika v tomto mužstve je taká, že hráči vlastne v poli dávajú hrozne málo gólov. My nie sme schopní si pomôcť stavenú situácii, my sme ešte do standardky nedali gól, takže nemáme tie ofenzívne hlavy, že by vám pomohli na stopery pri standardkách. Z hry tady je dlhodobo tá štatistika hodne nízka u všetkých hráčov, jak záložníkov, že góly nedávajú, sú schopní dať 1-2 góly za sezonu. A pak to furt ťahali akoby útočníci a tí samozrejme tady tí, čo to ťahali, tak tady nejsou a tých gólov dávame málo. Pretože neviem, sú zápasy hlavne doma, kde sme hodne dominantní, kde sa snažíme vytvárať tie šance, ale pak superovi stačí ovým prísť do 16 a prehrávam 1-0, takže tomu z toho samozrejme stráca istotu a o to tiež sa nám hraje.